Pacient, Ladislav Molnár, 63 rokov. Skúsený hubár, ktorý chcel spáchať samovraždu. Ocali sme mu obsah žalúdka a poslali na toxikológium. Tam sme vyhodnotili, že pacient požil hubu zvanú vláknica kuželovita. Spôsobuje silnú otravu muskarinom. Má všetky znaky muskarinového syndromu. Slzenie, slinenie, vazodilatácia, zvýšená peristaltika, nadmerné potenie. No veď podáme mu atropín a uvidíme, ako zareaguje, nie? No fajn, ak je to všetko, tak... Počkajte, nie tak celkom. Pacient po otrave zamdlel, spadol a spôsobil si vnútorné krvácanie brušnej dutine. Ideme ho operovať. To naozaj, doktor Zima? Máte s tým nejaký problém? Povedali ste to sám. Otrávil sa muskarínom, okrem toho náročky. To čo znamená, že ho nejdeme operovať? Ten muž si podpísal rozsudok smrti. Čo ti šíbe? Veď otrava muskarínom ešte neznamená. Niekto sa vás na niečo pýtal, doktorka Antalová. Na čo zachraňovať niekoho, kto je prakticky mŕtvý? A čo ak nie je? Lenže chce byť. To, že chce byť, neznamená, že je. A vy ste mali nejaký prerod, doktor Zima? Prosím? No, donedávna ste samovraždu ešte ospevovali. Vraj kvôli vašej žene, či čo? Ale to som iba počul. Dobre, idem mu podať atropín a vy sa rozhodnete, či vám stojí za záchranu.